Sika Monotop 723N je polymérom modifikovaná suchá maltová zmes, klasifikovaná podľa normy MSZN 1504 3 do triedy 3. Je ideálna na obnovovacie práce, na zachovanie alebo obnovenie pasivity betónu a zároveň slúži ako pôrotesná alebo vyrovnávacia malta. Hodí sa na opravu menších nedokonalostí na pôrovitom a dutom betóne a môže byť použitá aj ako tenkovrstvá stierková omietka. Produkt vyniká spracovateľnosťou a ľahkosťou dokončenia, dá sa nanášať ručne aj mokrým striekaním, pričom jednotlivé vrstvy môžu mať hrúbku až 5 mm. Charakterizuje ho vysoká odolnosť voči sulfátom, nízka citlivosť na praskanie a nízka priepustnosť chlóru a je kompatibilný so systémom povrchových úprav SikaGuard, symbol registrovanej ochrannej známky. Balenie obsahuje 25 kg. Medzi hlavné výhody patrí výborná spracovateľnosť a dokončiteľnosť, možnosť ručnej aplikácie aj mokrého striekania, použitie do vrstiev hrubých až 5 mm, zaradenie do triedy 3 podľa MSZN 1504 3, vysoká odolnosť voči sulfátom, nízka citlivosť na praskanie, nízka priepustnosť chlóru, kompatibilita so systémom SikaGuard a zaradenie do triedy nehorľavosti A1.